Drevo v exteriéri musí vydržať nejakú tú záťaž. A ak sa chcete ešte aj po pár rokoch tešiť z vašej drevenej fasády, dreveného plota alebo terasy, je nutné dbať na dostatočnú starostlivosť a ochranu takéhoto dreva. Na predvádzacej akcii Ochrana dreva v exteriéri vám Hornbach ukáže, ako možno ochrániť drevo pred vplyvmi poveternosti, ako je napríklad vlhkosť a UV žiarenie. Sortiment Hornbach ponúka na starostlivosť a ochranu vášho dreva veľké množstvo farieb, lazúr a olejov. A my vám teraz v rámci našich voľne prístupných predvádzacích akcií v stánku pre predvádzacie akcie naživo ukážeme, ako ich správne používať. Pred začatím sa drevo očistí kefou. Na čisté drevo potom naneste základný impregnačný náter na drevo a po zaschnutí potom ešte lazúru na drevo. Po prípade môžete lazúru ešte úplne jednoducho aplikovať pomocou striekacej pištole. Lazúra dá vyniknúť kresbe dreva a zároveň preniká hlboko do dreva. Výhodou toho je najmä to, že lazúrované povrchy nie je pred renováciou nutné odstraňovať odstraňovačom a prebrusovať. Hybridná lazúra na drevo Hornbach je vodoodpudivá a ponúka vysokú ochranu proti UV žiareniu. A vďaka do hĺbky prenikajúcim mikropigmentom zaručuje dlhodobú ochranu až na 7 rokov. Na drevenú fasádu použijeme kryciu farbu na drevo Hornbach. Vďaka nej bude drevo nielen ochránené, ale môžete ho tiež farebne prispôsobiť vašim predstavám. Opäť najprv povrch očistite. Potom zdrsnite brúsnym papierom. A ešte raz očistite, aby ste odstránili prach vzniknutý brúsením. A teraz je drevo pripravené na aplikáciu základného impregnačného náteru. Impregnácia zabezpečí okrem iného rovnomerný farebný obraz. Kvôli optimálnemu výsledku sa teraz plocha natrie 2 až 3 krát. Drevenú terasu ošetríme olejom na drevo Hornbach Plus. Ten ponúka ochranu pred UV žiarením a poveternostnými vplyvmi. Preniká hlboko do dreva a pôsobí proti typickému siveniu dreva, vysychaniu a vytváraniu trhlín. Stačí ho naniesť len raz. Následne sa otrie tkaninou a nechá sa 4 hodiny schnúť. Podrobné informácie získate na našich voľne prístupných predvádzacích akciách naživo v našom predvádzacom stánku, kde sa budete môcť na všetko pozrieť, opýtať sa a sami si to vyskúšať. Každý piatok a sobotu v apríli v uvedených časoch.